Ak by som mal ja hovoriť niečo o projekte Sviňa, tak trebalo by ísť trochu od Adama, od začiatkov v podstate môjho pôsobenia v rómskej téme. A tu by som začal rokom 89, kedy padol ako minulý systém a uvoľnili sa všetké možnosti. A v tom čase som bol študentom etnológie a histórie na Karlovej univerzite v Prahe. A jedna z vecí, ktoré tam prišli, bolo, že nám začali prednášať ľudia zvonku, významné antropologické osobnosti, ktoré nejakým spôsobom mali vzťah k Čechám, ku českej kultúre, profesor Gellner, profesor Pospíšil, profesor Holý a tak ďalej. Akože to boli mená svetového rangu. A jedným z nich bol aj profesor David Sheffield z kanadskej univerzity, vtedy to bola ešte University College of the Caribou v mestečke Kamloops, ktorý má české korene, on sa v podstate narodil v Čechách, a prišiel nám prednášať. Vtedy ja som o rómskej téme ešte ani nechyroval, nepočul som nič, no vedel som, že existujú nejakí Rómovia, v živote som nebol v žiadnej rómskej komunite. Rómov som stretával ako maximálne na ulici, pár kamarátov, takých asi každý má, že každý pozná nejakého Róma, aby mohol povedať, nie som rasista, pretože mám rómskeho kamaráta a tak ďalej, tak klasické tie stereotypy. Samozrejme, registroval som pani Elenu Lackovú, pretože pochádzam z ukrajinskej alebo ukrajinsko-rusinskej rodiny, akože z Prešova. A tie národnostné spolky a organizácia, národnostný život nielen rusínsky alebo ukrajinský, ale aj rómsky, samozrejme český a tak ďalej, židovský, to sa vzájomne tí ľudia sa poznali, aspoň registrovali sa. A David Sheffield vtedy urobil jednu vec, a to je, že v rámci svojej univerzity urobil program, ktorý sa volal stredo- a východoeurópske terénne štúdie. To znamená, to bol kurz, na ktorý sa mohli prihlásiť študenti z Kanady alebo z Ameriky, koľvek. A v rámci tohto kurzu študenti navštívili strednú a východnú Európu, kde mali prednášky a následne potom, ako mali skúšky a klasické, ako získavali kredity. A súčasťou tohto kurzu bolo, že navštívili Českú republiku, Rakúsko, Slovensko, potom Rakúsko sa už išlo sa na Ukrajinu. A hneď prvá skupina, ktorá prišla v roku 93 v lete, prejavila záujem aj o rómskú tému, a či by som nedokázal zorganizovať nejakú prednášku na rómskú tému, teoreticky áno, hovorím, aj keď som sa v živote tomu nevenoval. Logicky, kto mi príde prvý na rozum, a to aj David Sheffield mi rovno povedal, že by veľmi rád chcel, pani Elenu Lackovú. To už v tom čase bola vonku jej kniha Narodila som sa pod šťastnou hviezdou. Anglická verzia už bola to známa osobnosť aj za hranicami československého priestoru. Takže či by ona nemohla. Pani Lacková, tí, ktorí ju poznali, samozrejme veľmi rada súhlasila. Prišla do prednáškovej miestnosti, to si ešte pamätám, to bolo v hoteli Lineas. Sadla si tam a teraz hovorí, a čo ja vám budem tu rozprávať? Máte autobus, že? No hej, že máme. Poďte, ja vás niekam vezmem. A teraz naložila všetkých tých 30 študentov, či 40, či koľko tam bolo, do toho veľkého, obrovského zájazdového autobusu, taký ten vysoký, obrovský autobus. A sadla si doňho a rovno nás odviezla do Svini, do osady. Bolo to v auguste 93. roku, horúčava, ako cez ten most, ten autobus vošiel do tej osady a ja som bol jak na inej planete. 10 kilometrov od Prešova, región, ktorý ašpiruje na vstup do Európskej únie vtedy. Prídem do priestoru bez vody, elektriky, samozrejme špina, kvanta detí, akože proste absolútny, proste jak v Ježikovom videní, jak sa hovorí. Zažil som tam to, čo my v kultúrnej antropológii alebo kultúrnej antropológii hovoríme, kultúrny šok.
Ako nešlo o to fyzično, akože to mi až tak nevadilo ako starý Trump, proste už som bol zvyknutý na kade čo. Ale zrazu som prišiel do sveta, ktorý pozerá na mňa ako na zjavenie a ja na nich. Akože proste, viete si predstaviť, začiatkom 90. rokov prísť do osady s obrovským autobusom plných amerických študentov kanadských, akože to bol úplné zjavenie. A vtedy mi David Sheffer povedal, Saša, si kultúrny antropológ, chceš skúmať kultúry, o ktorých nikto nevie. Ja viem, že si ukrajinista a venuješ sa Ukrajine, ale tu máš kultúru. Pod nosom máš kultúru, o ktorých nikto nič nevie, netuší, nikto tu nikdy nebol. Akože proste tu máš ako poklad. Akože vedecký, antropologický poklad tu máš. Akože proste nemusí sa, ľudia chodia kade-tade po svete, akože do oblasti, o ktorých málo sa vie, aby prišli s niečím novým, že ty máš tu pod nosom tieto veci. A môžem ti garantovať, keď to nezačneš skúmať, ono to veľmi, veľmi rýchlo zanikne. Akože proste to proste pár desiatok rokov a stratí sa to. Čož mi samozrejme začalo vrtať v hlave. A začal som sa trošku viacej venovať rómskej téme, takže od leta 93 ja sa považujem, že to bol môj vstup do rómskeho prostredia, do rómskej témy. Začal som sa venovať romistike. A súčasťou tejto návštevy, a teraz sa vraciam tak oblúkom naspäť k projektu Sviňa, bolo aj to, že tí študenti, keď to videli, samozrejme vyrastajú v úplne inom kultúrno-sociálnom kontexte. A pre nich, keď videli akože, situáciu, ktorá tam bola, to znamená komunita, ktorá vtedy mala nejakých 700 plus minus 600-700 ľudí, 4 bytovky, také tie typické nízkoštandardné bytovky z konca 80. rokov, to by chcelo niečo urobiť, aby sa pomohlo tým ľuďom. A začali nejakým spôsobom diskutovať po návrate do Kanady o tom, písať, žiadať a neviem čo všetko. A oslovili desiatky rôznych organizácií. A jedna z tých organizácií, ktorá prejavila principiálny záujem o to, bola americká nadácia, ktorá sa volala Heifer Project International, čo je obrovská nadácia, organizácia, ktorá funguje v Spojených štátoch, ktorú založil Jimmy Carter, americký prezident. A to je organizácia, ktorá sa snaží stavať lacné domy pre ľudí zo sociálne slabšieho prostredia, ktorí sú tak chudobní, že nie sú zaujímaví ako klienti rôznych hypotekárnych úverov a tak ďalej, ale zároveň nie sú až tak chudobní, aby si neboli schopní splácať nejaký typ úveru. Najväčšia cena v prípade domov v Spojených štátoch je cena práce a materiál tvorí relatívne malú časť. Ako najviac stojí tá práca. A tá organizácia tým, že fungovala ako globálne, tak sústreďovala obrovské množstvo dobrovoľníkov, ktorí prišli a bezplatne pomohli postaviť tým ľuďom ten dom. To znamená, extrémne zlacnili celú tú stavbu. Tým, že sa stavali domy určitým spôsobom unifikovane pre danú lokalitu, materiál sa nakúpal množstvené, tak samozrejme dali akože zľavu, to znamená, ešte na materiály sa ušetrilo, na všetkých administratívnych poplatkoch, pretože keď máte jeden dom, jedného architekta, nepotrebujete robiť samostatné plány, v podstate len skopírujete to, čo bolo. Jednoducho, celá tá logistika, vrátane ľudskej práce, vám výrazne zlacnila cenu toho finálneho domu až do takej miery, že tí ľudia túto cenu boli schopní splatiť. Splatiť buď to bezúročne, alebo s veľmi výhodnou úrokovou sadzbou. Ako výhodná v tých 90. rokoch. A v Spojených štátoch, taká odbočka, poznámka počiarov, v Spojených štátoch nadácie fungujú ako klasické právnické inštitúcie, takže ako právnické subjekty. Takže tá nadácia Heifer Project International bola vedená ako stavebná firma oficiálne, ako vo všetkých výkazoch.
a bola to 5. alebo 6. najväčšia stavebná firma v Spojených štátoch, čo sa týka počtu postavených domov. Ročne stavala rádovo desiatky tisíc domov po celom svete. To znamená skutočne mega organizácia. Prečo to hovorím? Pretože oni začali uvažovať, že by vstúpili do tohto projektu a to spustilo taký domino efekt, pretože keď títo povedali, že áno, v princípe nie sme proti a vstúpime do toho, ozvali sa ďalšie organizácie, no keď ide do toho Heifer, tak pôjdeme aj my a ako už sa to začalo takýmto spôsobom nabaľovať a zlom nastal, keď do celej tejto prípravnej aktivity vstúpila kanadská rozvojová agentúra Canadian International Development Agency, čo je agentúra ako štátna agentúra, ktorá poskytuje pomoc tretím krajinám. Podobne ako v dnešnej dobe už máme napríklad Slovak Aid a podobné organizácie, ktoré nejakým spôsobom pomáhajú tretím krajinám v rôznych oblastiach. SIDA, to je Kanadská medzinárodná rozvojová agentúra, poskytla grant práve tej kanadskej univerzite na realizáciu rozvojového projektu v rómskej komunite práve v obci Sviňa. Medzi tým 93. a spustením projektu ubehol určitý čas, to bolo asi 5 rokov, pretože celý projekt sa spustil až v apríli 98. A natočil sa dokumentárny film, kanadská štátna televízia natočila viac než hodinový dokumentárny film, ktorý sa volá Gypsy in Sviňa, ako to znamená cigáni alebo Rómovia vo Svini, kde sa popisovali, čo sa tam chce robiť, popisovali tú komunitu. V zásade išlo o to predstaviť tým zahraničným divákom v Kanade, v Spojených štátoch, primárne tam to bolo určené, ako o akú komunitu ide, čo to je zač, prečo potrebujú pomoc, akože klasicky taký vysvetlenie, vytvorenie akože nejakého rámca. A výsledkom toho bolo, že v apríli 98 sa spustil projekt, ktorý sa volá Projekt Svinia. Projekt financovala Kanadská rozvojová agentúra prostredníctvom grantu, ktorá poskytla práve tej kanadskej univerzite, na ktorej pôsobil profesor David Sheffield. Hovoríme o druhej polovici 90. rokoch, kedy kulminuje tá obrovská kríza v rómskej téme, kedy ako tá transformačná politika, ktorá prišla po 89. roku, ako razantným spôsobom zmenila charakter tých rómskych komunít. Prichádzajú o prácu tí Rómovia, a nielen Rómovia, ale ako ostaňme pri tej rómskej téme, akože sa hľadajú v tých nových podmienkach, pri obdobie tej divokej privatizácie, kedy sa štátne podniky akože privatizujú, zatvárajú, prepúšťajú sa ľudia, nové ešte nevznikajú, samozrejme obrovský náraz rasizmu, rasovo motivované vraždy. Rómovia sú proste tí, na ktorých sa ako veľmi silne sústreďuje taký ten negatívny tlak a atak tej spoločnosti v rôznych rovinách, od tých bežných, latentných, despektných, opovržujúcich pohľadov, kritík, predstav, proste divoké 90. roky, obrazne povedané. Skončili rôzne aktivity, ktoré tu boli za bývalého režimu, rôzne tie sociálne, mäkké aktivity, ktoré dneska poznáme. A vzniklo určité vákum, rozpadli sa staré štruktúry, nové ešte len začali vznikať, kreovať sa. Už existovala Inforoma, existovala ako OSF, vznikajú nejaké grantové schémy z americkej vlády, ako kedy sa kreuje ten rómsky mimovládny sektor, proste vznikajú, ako je to obdobie
určitého spätného pohľadu takého toho chaosu, ako kedy zorientovať sa v tom, akože bolo veľmi ťažké a hlavne nebolo na čo naviazať. V 93. roku vzniká samostatná Slovenská republika, rozpadáva sa Československo, to znamená ďalšie veci, ktoré sa rozpadávajú a treba ich na novo reštartovať. To znamená spustu takých tých každodenných vecí, ktoré vznikali a ktoré sťažovali akože takú tú každodennú prácu. A samozrejme, prečo to hovorím? Pretože naše predstavy, ako s ktorými sme vstupovali do tohto projektu, spätne sa ukázali ako neuveriteľne naivné. Pamätníci si možno pamätajú, v 90. rokoch sme fakt verili tomu, že otázka pár rokov, aby sme dobehli úroveň západu. A nielen ekonomickú, ale aj mentálnu, že to je problém žiť v demokracii, akože to je problém ako rozmýšľať občiansky, akože paráda, akože konečne môžeme to, čo sme chceli po 80., čo sme nemohli po 89. Ako ukazuje sa, že tie veci, akože niektoré veci treba nechať čas, aby dozreli. Niektoré veci, akože, keď to prirovnám ku gastronómii, ako áno, recept v kuchárskej knihe vyzerá veľmi, veľmi krásne a jednoducho, ale až keď ho človek začne variť, zistí, že to také jednoduché nie je. Ten projekt Sviňa začína v apríli 98 a našou predstavou bolo, že začneme pracovať s tou komunitou, začneme ju dnešnou terminológiou vzdelávať, budovať proste tam nejaké občianske štruktúry a pripravovať tú komunitu, trénovať tú komunitu na to, aby následne mohli sa spustiť ďalšia fáza, a to je realizácia tých výstavby samostatného bývania. A prečo sa to nespustilo hneď? Pretože ten Heifer Project International v princípe má jednu takú, a vtedy sme to celkom dobre nechápali, dneska viem, že to je veľmi dobrá stratégia pre trvalú udržateľnosť. On totiž nepomáha priamo tým ľuďom. Veľmi zriedka pomáha priamo tým ľuďom. Komu pomáha Heifer Project, pomáha obciam poriešiť situáciu práve tých ľudí. To znamená, ako áno, vy sa máte ako obec starať akože proste o ľudí, ktorých tu máte ľudí, ktorí sú v takom medzi priestore. A my vám pomôžeme to poriešiť. Takže Heifer Project takmer vždycky vo svete je. Prečo to robí? Pretože poskytnite pozemky a my tam postavíme tieto veci, akože tie pozemky si potom tí ľudia môžu odkúpiť, alebo proste to už je vec na diskusia, ale vy musíte vstúpiť do toho. Proste nemôže to byť odtrhnuté od tej bežnej reality. No a samozrejme, 90. roky a dodneska sa to ťahá, pozemky, vlastníctvo, reštitúcie, majetkové veci, nevysporiadanosť týchto, a teraz k tomu ten rasizmus, takže komplet všetko, rasizmus teraz v tom najširšom význame toho slova, veľmi predĺžoval tú prípravu, takže celá tá idea bola, dobre, kým sa toto všetko pripraví a môže nabehnúť výstavba, my budeme pracovať s touto komunitou, vysvetlíme, o čo ide, je tam 600-700 ľudí, vybere sa určitý počet rodín, ktorí sa osvedčia, ktorí pôjdu do budúcna ďalej, ktorí následne potom strhnú v úvodzovkách ďalších, ktoré bude. To boli také tie naivné predstavy, ktoré už dneska medzi iným sa realizujú. Kvanta iných projektov, proste domov a Kecerovce a Kojatice, výstavba mikropožičkových programy ako na výstavbu bytov. V podstate na tom istom princípe aj dneska veľmi úspešne stávajú. Ale znovu hovoríme o 90. rokoch. Takže vstúpili sme do tej komunity a naša predstava, urobíme tam niekoľko dielní, troška zaučíme tých ľudí, budeme hľadať nejaké programy na ich samozamestnávanie, možno aj chov domácich zvierat, pestovanie, vzdelávanie, no proste spustu vecí, ktoré sme uvidíme, čo sa skúšali sme, testovali sme, hľadali sme. A to boli predstavy v apríli 93.
A v tomto smere sme začali pracovať v osade, ale zrazu prišla radikálna zmena. A tá radikálna zmena prišla jún 98 a to sú tie známe nešťastné povodne, ktoré prišli v 98. roku, výsledkom ktorých bolo asi viac ako 50 mŕtvych v Jarovniciach, kedy tá svinka sa rozvodnila. Vo Svinej našťastie to nemalo také tragické následky ako v Jarovniciach. Zahynulo tam len jedno rómske dieťa, utopilo sa v tom, ale v podstate to znamenalo totálne zničenie celej komunity, pretože tá povodňová vlna vo Svini dosahovala takmer po druhé poschodie. To znamená, celá tá časť vtedajšej rómskej osady, ktorá bola od Bytoviek smerom k Potôčiku, ktorá bola na úrovni prvé ako prízemia, alebo aspoň pod úrovni, keď to tak vezmeme, ako bola totálne spláchnutá tou prívalovou vlnou a jednoznačne akože proste bola zničená. A tým pádom celý ten rozvojový projekt sa behom jednej noci zmenil na klasický záchranný projekt. Akože trebalo tam zrazu začať sanovať ako ľudí, organizovať pomoc, čistiť a neviem čo všetko. Toto prichádza v čase, kedy dochádza aj ku zmene politického nastavenia, pretože presne v tom čase končí Mečiar a prichádza Dzurinda. To znamená, prichádza prvá Dzurindová vláda. To znamená, prichádza aj úplne nová entita z toho makropohľadu. No a celá tá naša aktivita v nasledujúcich 2 rokoch, dá sa povedať 2-3 rokoch, sa orientovala práve na sanovanie a hľadanie najvhodnejších mechanizmov, jak stabilizovať tú osadu, prežiť akože, tých ľudí, aby sa zachránili, akože, alebo opravili tie škody, ktoré boli po tých povodniach.